ja vás vítam u ďalšieho tutoriálu, ako si spraviť vlastné intro. Ja som si spravil viac intier, môžem vám ich ukázať, všetky vám môžem ukázať. Toto je z Amnézie intro. Jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing. To je z Amnézie intro. Vlastne všetko toto sú s tou istou muzikou, len toto je iba takto. Lebo tento budem používať pri soboty s badom, pri FAQčku a pri tutoriáloch, čiže pri tomto to použijem. A to je Slenderman, dobre. Teraz k vyrábaniu intier. Ja si ešte vyprázdnem kôš, aby som to mal zabrané miesto a ideme si vyrobiť teda intro. Stačí vám na to, ktorým vám stačí obyčajná intro, tak môžeme si ktorý napríklad keď sme chceli točiť, neviem, nejaký návod z YouTube, tak dáme YouTube, hej, napríklad toto logo, áno, toto, uložiť obrazok ako, dobre, neblbni, takže vracaná plocha, ja si to premenujem na YouTube logo, môžete si to premenovať, ak chcete, to je jedno. Dobre, tak, ešte potrebujeme, keď chcete nejakú uvítaciu stránku, tak ja napríklad používam čierna farba, hej, to napríklad používam, hej, takže proste nájdete si nejakú úplne, že čierny screen, vložiť obrazok ako, hej, čierna farba, napríklad, hej. Tak narýchlo to ukladám. Hej! Ja som to neodložil. Je to tu, ale počkať. Či sa to aj otvorí ako čierna farba? Neotvorí. Tá otvorí, ale v malom rozlišení. Takže musíme nájsť nejakú inú čiernu farbu. Tuto napríklad. Uložiť obrazok ako... Už kašlo na to, už dám normálne prevzieť aj to. Dobre. Takže... Jak som to mal? Viem, že som mal čiernu farbu, ale ja neviem ako... Počkej. Black... Screen... Tak. Ó, sakra. Tak, čierna, uložiť obrazok ako... Bla. Black screen. Je to síce menšie, ale dobre. Dobre, už to necháme tak. Takže ideme do programov, dáme Movie Maker. Môžete si ho voľne na internete stiahnuť. Proste stačí vyklikať Movie Maker a máte ho. Tak. Teraz pridať videá a fotografie. Pracovná plocha a vyberajte si obrázok. Ja dám napríklad najprv black screen, hej, takto. Trvá 7 sekúnd, čiže keby ste chceli takú uvitácie intro na dve obrázky, tak vám to vyjde na 14 sekúnd vždy. V každom prípade. Takže, tu ešte môžeme pridať jednu tú fotografiu, napríklad keď, teda ako hovorím, keď robíte nejaké YouTube tutoriály, tak si sem dáte YouTube. Sem, keď chcete pridať text, napríklad, že čaute, alebo proste, ak ste to videli u mňa v intrách, tak dajte popis. A zadáme tam, neviem. Čaute. Ľudia. Hej. Čaute ľudia. Čaute ľudia, dáme. Pri tutoriály YouTube.
Hej. Takže môžete si to dať takto, môžete si to ešte zväčšiť, keď chcete. Čaute ľudia, pri tutoriáli YouTube. Hej, môžete si to takto nechať. Keď chcete pridať muziku, tak môžete. Pridanie hudby. Kliknite na toto pridanie hudby. A ja tu mám nejaké muziky. Dáme tam Hakuna Matata. Tak, ono sa to dá automaticky aj sem, keď tu máte obrázok, hej. Dobre. Takže tu tutoriály YouTube a sem ešte môžeme dať popis. Sem. Snaď sa vám... teraz nič nevidíte, lebo sa to píše na bielom. Srdca vám to bude páčiť. Vy teraz nič nevidíte, lebo ako hovorím, je to blbo, že to je na bielo. Snaď sa vám bude páčiť. Dáme, môžete si dať na čierno, aby to bolo takto, ale aj toto nie je vidno, takže môžete dať na nejakú síce tmavú farbu, neviem, takto. No, ešte, aby ste to mali viac svetlo, tak si to môžete dať takto. No, takto. A teraz... Bom. Hakuna Matata. What a wonderful phrase. Hakuna Matata. Ain't no peasant craze. It means no one. Tak, máte takýto intro. Ešte keby ste to chceli nejak vylepšiť, tak tuto máte ešte. Hakuna Matata. Počkaj, kámo. Hakuna. Počkať. Dobre. Takže bum. Hakuna Matata. What a wonderful phrase. Hakuna Matata. Ain't no peasant craze. It means no one. Takže takéto intro, proste jednoduché. Samozrejme môžete si pridať viac z tých animácií, hej. A keď si to chcete uložiť, tak dáte toto, uložiť film, odporúča sa pre tento projekt. Dáte, neviem, intro, hej, dáme uložiť. No, za to teraz ukladá. Ešte vám ukážem, ako to pridať do videa, síce to je ľahké, ale niektorí to možno nevedia, tak to ukážem. Takže proste môžete mať taký pekný nony, úvodíček, také pekné intro. Môžete to použiť aj ako outro, ale s tým, že tu napríklad napíšete, že dúfam, že sa vám to páčilo. Dobre, môžete dať nie, lebo to máte tu. Toto nepotrebujete už. Tak, máte to tu, hej. A keď si nájdeme nejaké videá... Videa. Neviem. Počkať. Raps Movies. Toto mi nahráva teraz. To by som nechcel nič z toho radšej vziať. No. To. Chvíľku počkajte, ja nahrám malé video. A hneď som spomínal. Vítajte pri tutoriáli. Takže ja som donahrával to video. Idem sa kúknuť. Malo by to byť toto. Počkajte, nech sa to pozobrazuje. Ja to pustím. No, tak to pustím. Malo by to byť toto. No, šup. Otváraj sa. Ó, mne to laguje. Aj nechápem prečo. Ježiš, to čo je? Súbor sa práve používa.
Dobre. Tak toto si dáme sem. Súbor je. Mal som si to nahrať predtým, sakra. No, tak ja si to presujem a zatiaľ čus. Tak, ja som späť. Takže našiel som to video, môžeme ho spustiť. Vítajte pri tutoriáli. Tak, takže toto bolo také narýchlo video. Tak, teraz keď ho chcete pospäť aj s tým introm, tak zasa buď Sony Vegas, alebo hovorím Movie Maker. Tak. Teraz si sem môžete dať teda. Najprv sem musíte dať intro, keď ho chcete mať na začiatku. Hej, áno, programový maker pripravuje súbory. Takže chvíľku počkáme. Je to v beľom sekúnd pripravené, tak. Proste a vidíte intro. Hakuna Matata. What a wonderful phrase. Dobre, dobre, intro si už počuli, jak znie. Teraz sem dáme to naše video. Tak. Teraz spustíme aj intro aj video. Hakuna Matata. What a wonderful phrase. Hakuna Matata. Ain't no peasant craze. It means no way. Vítajte pri tutoriáli. No, vidíte, takže nahralo to aj intro, aj video proste akoby spolu, čiže vlastne po intre hneď nasleduje video. Takže takto sa dá spraviť intro aj outro, len s tým, že proste najprv dajte video a potom proste nájdete si koniec videa. Čiže napríklad keby končila páska niekde tu, hej, lebo to video sa rozťahuje vlastne, keď je dlhé. Tak keby páska skončila, neviem, hoci kde, tak proste nájdete si jej koniec a tam dáte to outro alebo intro, proste. Bude to na konci videa. Takže proste, keď si to chcete zasa uložiť, tak proste uložite si, mne sa to nechce ukladať, lebo nedám to na YouTube. A proste, no tak proste dajte uložiť, hej, zase odporúčam sa pre tento projekt a dajte to už aj to intro s tým videom na YouTube a bude to tak, ako ste to mali poskladané v Movie Makeri. Takže, ja si toto zmažem. Dúfam, že sa vám tento tutoriál ľúbil a zatiaľ čus.